aj keď to znie ako science fiction, existuje hypotéza, že život sa na Zem pôvodne dostal z vesmíru. Možno sa to zdá byť bizarné, ale táto myšlienka je vo vedeckej komunite tak uznávaná, pretože vedci majú problém vystopovať najvzdialenejší pôvod života na našej planéte, jeho základné stavebné kamene. Najskoršie známky života na Zemi, o ktorých vieme v súčasnosti, pochádzajú spred 3,8 miliárd rokov. Počas tohto obdobia došlo k sérii dopadov obrovských asteroidov. Dôkazy o týchto dopadoch pochádzajú z lunárnych vzoriek, meteoritov a povrchov iných planét slnečnej sústavy. Vykresľujú obraz hrozivého prostredia našej sústavy pred 4,5 až 3,8 miliardami rokov. Táto kataklizmická udalosť je dnes známa ako neskoré veľké bombardovanie. V tejto dobe vznikli na mesiaci rozsiahle impaktné panvy, ktoré boli neskôr zaliaté lávou počas vzniku mesačných pohorí. Táto silná vlna komét a asteroidov, narážajúcich do Zeme, predpokladá, že akýkoľvek život, ktorý sa v tom čase už možno formoval, by určite čelil vyhnutiu. Avšak, aj keď sa zdá byť zrejmé, že tieto udalosti museli zničiť všetok život na Zemi, spôsobili možno presný opak. Dôvod, prečo to niektorí vedci tvrdia, je to, že na Zemi sa bezprostredne po tejto najsilnejšej meteorickej sprche, akú kedy naša planéta zažila, objavili prvé známky života. A to napriek tomu, že evolúcia je agonizujúco pomalá a naša planéta mala sotva čas vychladnúť. Dalo by sa preto povedať, že z evolučného hľadiska vznikol život na Zemi po tejto udalosti v priebehu žmurknutia oka. Je teda možné, že na ňu priletel práve s dopadmi týchto asteroidov. Mnoho vedcov preto tieto fosílne nálezy tak tesne po tomto bombardovaní pokladá za dôkaz hypotézy o živote z vesmíru. O schopnosti života prežiť cestu naprieč vákuom vesmíru, ukrytom na asteroide, existuje veľa štúdií. Mnohé z nich naznačujú, že by to malo byť možné. Mikrobiológovia totiž zistili, že baktérie môžu vo vesmíre prežiť celé roky. V 80. rokoch minulého storočia vyslali živé organizmy do vesmíru, aby žili na satelite NASA. Baktérie si bez živín vytvorili pružné spory, ktoré pôsobili ako obranná škrupina. Intenzívne ultrafialové lúče zo slnka síce zabili hornú vrstvu spor, ale mŕtve spory iba posilnili vonkajšiu vrstvu a ochránili tak život vo vnútri. Po 6 rokoch tak vedci tieto tvrdohlavé baktérie našli stále živé a dokázali, že život môže prežiť aj chladné vákuum vesmíru. No a ak by boli tieto mikroorganizmy chránené pred ultrafialovým žiarením, napríklad vo vnútri asteroidu, bolo by pre ne prežiť ešte jednoduchšie. Niektoré štúdie dokonca uvádzajú, že mikróby takto môžu prežiť až stovky miliónov rokov. Ďalší výskum z roku 2013 zase naznačuje, že takéto mikróby by potom mohli prežiť aj náraz do povrchu planéty. Vedci na tento výskum použili jednobunkové riasy žijúce v oceáne na napodobnenie podmienok raného života na povrchu asteroidov. Vytvorili pelety z kameňa a ľadu, ktoré pokryli riasami. Potom použili vysoko špecializované plynové delo, určené na generovanie extrémne vysokých rýchlostí a strieľali tieto pelety do vody rýchlosťou takmer 7 km za sekundu. Zdá sa to byť neuveriteľné, ale nie všetky riasy počas tohto dopadu zahynuli. Čím vyššia bola rýchlosť, tým viac ich zomrelo. Avšak vždy ostali niektoré, ktoré prežili. Mars je najlepším kandidátom ako zdroj pri hypotéze tzv. Balistickej panspermie. V
preklade to znamená rozšírenie života z planéty na planétu v rámci slnečnej sústavy. Mars, rovnako ako Zem, bol v mladosti vodným svetom s potenciálom existencie života na jeho povrchu. Je preto celkom možné, že život vznikol najprv na Marse. Stavebné kamene života sa potom z neho dostali na praveku Zem. Technicky povedané, to by z nás robilo Marťanov. Meteorit známy ako ALH84001, objavený na Antarktíde v roku 1984, pochádza práve z Marsu a na Zem dopadol pred asi 4 miliardami rokov počas neskorého veľkého bombardovania. No a niektorí astrobiológovia tvrdia, že obsahuje zložky pravekého života vo forme skamenených mikróbov. V súčasnosti existuje niekoľko výskumných projektov, ktoré skúmajú možnosť, že život na Zemi pochádza práve z Marsu. A aj keď sa zdá, že veľa materiálu sa na Zem z Marsu dostať nemohlo, opak je pravdou. Materiál z červenej planéty sa na Zem dostáva pomerne pravidelne. Vedci z NASA, ktorí pracujú na tejto hypotéze, odhadujú, že až 5% hornín vyvrhnutých z Marsu pristane na Zemi do 10 miliónov rokov. A niektoré môžu dopadnúť na našu planétu dokonca len za niekoľko rokov. Odhaduje sa, že za prvých 500 miliónov rokov našej slnečnej sústavy takto pristalo na Zemi až 50 miliárd kusov marťanských hornín. V priebehu nasledujúcich 4 miliárd rokov sa zo Zemou potom zrazilo ďalších približne 5 miliárd marťanských meteoritov. Ak by teda život existoval najskôr na Marse, mal by dostatok príležitostí dostať sa až na Zem. V roku 1969 objavili vedci meteorit, ktorý obsahoval základné genetické materiály potrebné pre vznik života. To však nie je to najzaujímavejšie. Predpokladali totiž, že tieto zložky na báze uhlíka, ako sú cukry a aminokyseliny, sa vytvorili vo vesmíre pripútané k tomuto meteoritu. To by mohlo vysvetľovať, ako sa stavebné kamene genetického materiálu mohli dostať na ranú Zem. Nie je to síce dôkazom, že stavebné kamene života pochádzali len z meteoritov, avšak je pravdepodobné, že mali veľmi veľký prínos. Toto zistenie zvyšuje pravdepodobnosť, že neskoré veľké bombardovanie pred 4 miliardami rokov zasialo na starovekej Zemi stavebné kamene DNA. Ešte zaujímavejšie však je, že to vytvára možnosť, že život sa pôvodne mohol sformovať pri cestovaní vo vesmírnom vákuu na miesto na inej planéte. Dôkazy o aminokyselinách, ktoré sú nevyhnutné pre život, boli neskôr nájdené aj v oblaku plynu obklopujúcom kométu. Tieto vzorky obsahovali komplexné organické molekuly a fosfor, ako aj už spomínané aminokyseliny. Zdá sa preto byť pravdepodobné, že molekulárne stavebné bloky života sú vo vesmíre možno také bežné ako hviezdny prach. Tento zásadný objav preto tiež podporuje hypotézu panspermie. So všetkými organickými látkami, aminokyselinami a fosforom, táto kométa obsahovala všetko, čo je potrebné pre vznik života. Všetko okrem energie. Ako náhle by však táto kométa dopadla na teplé miesto, povedzme do oceánu, tieto molekuly by sa uvoľnili a stali mobilnými a začali spolu reagovať. Je preto možné, že život na Zemi začal práve takto. Viacerí vedci predpovedajú, že mimozemský život objavíme ešte počas nášho života. Čím viac vesmír poznávame, tým je pravdepodobnejšie, že na našej bledomodrej bodke nie sme vo vesmíre sami. Exoplanéty nájdené za posledných 20 rokov sú skvelým indikátorom.
poskytujú tiež jednoduchú odpoveď na otázku, ako mohol vzniknúť život na Zemi. Pozoruhodné pritom je, že prvé exoplanéty boli objavené len asi pred 2 desaťročiami. Prvá bola objavená v roku 1995. Odvtedy sa ich počet zdvojnásobil približne každých 27 mesiacov. V roku 2014 potom NASA pozorovala planétu veľkosti Zeme, obiehajúcu okolo hviezdy rovnakej ako je tá naša, v ideálnej vzdialenosti v strede obývateľnej zóny. K dnešnému dňu bolo objavených viac ako 4000 exoplanét, ktoré sú považované za potvrdené, a viac ako 50 z nich sú planéty veľkosti Zeme. Existujú však tisíce ďalších kandidátov, ktorí si vyžadujú ďalšie pozorovania. Zdá sa preto, že každým rokom sme naozaj stále bližšie k zásadnému posunu toho, ako ľudstvo vo vesmíre vidí samé seba. Žijeme preto v mimoriadnej dobe, v ktorej by sme možno už v rámci jednej generácie mohli poznať odpoveď na otázku starú tisícky rokov. Vyzerá to tak, že je to len otázka času. Ahojte, ako sa máte? Tento komentár nahrávam asi prvýkrát v živote ráno, keďže včera som na to akosi zabudol, keďže asi do polnoci som ešte dorábal nejaké veci. A pokiaľ sa nemýlim, tak najbližšie sa domov dostanem až v piatok večer, kedy má byť toto video už dávno hotové. Ináč je celkom príznačné, že som na niečo také zabudol, keďže tento posledný mesiac, alebo už aj dva, sú úplne v prdeli. Prakticky už vôbec nemám čas na robenie videí na YouTube. No ale zatiaľ sa nevzdávam, ale už to začína byť mega problém, čo je mi dosť ľúto. No a mrzí ma, že dni nemajú aspoň takých 32 hodín. Ako bonus som sa včera ešte aj brutálne vydrbal na kolobežke, takže ma bolí asi každý kus tela. A síce som sa pritom nevidel, ale musel to byť naozaj veľmi pôsobivý pohľad, ale tak asi lepšie na kolobežke ako na motorke, takže all good. Samozrejme dúfam, že sa vám páčilo aj toto video. Mali sme tu teraz takú šnúru vesmírnych tém, aj keď tie posledné dve len ako vesmír zvyky, keďže som veľmi nestihal. No a na budúce už to bude asi niečo iné ako vesmír. No a predtým, než sa s vami rozlúčim, sa chcem samozrejme poďakovať všetkým členom na YouTube a ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon. Všimol som si, že vás už začína celkom ubúdať. Tým z vás, ktorí odišli, sa napriek tomu chcem poďakovať za všetku predošlú podporu. No a tým z vás, ktorí ste tu so mnou ešte ostali, aj za tú pokračujúcu. A veľmi si ju vážim a ďakujem preto ľuďom ako Milan Špiňar, Jana Ševčíková, Zuzana Merňáková, Kveta Semetová, Tomáš Ištok, Alenka, Dejfit, David, Deka, Feribíc, Finn Vitrok, Gabi, Jarek Dujsík, Jiří Holeček, Josef Blaťák, Kveta Nemetová, Marian Čupka, Michal, potom ďalší Michal a Michal Koreň, Ondra Jan, Ondrej Grulich, Pán Král, Pinky Pou, Radek Skopec, Rajna, Timotej Banič, Tomáš Dokins, Janči, The Riddick, Zuzka Opoldusová, Honza Žižka, Adam Bunzel, Jakub Zálešák, Dominik Taraba, Fritol na cestách, David Jakubík, Flery 17, Julsky, Kartmento, Marek Straka, Michal Letrich, Oh Yeah, Your Darkshine, David, Erik SK, Itolovec, Metro, Maskot, Matúš Ohanka, Monika, Renáta Krajňáková, Samet a Štefan Foltan. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto
video dopozreli až do konca. Neviem, že kedy sa vidíme na budúce. Ja samozrejme dúfam, že to bude o 2 týždne, ale moje skúsenosti z predošlých týždňov mi hovoria, že by sa to mohlo skomplikovať. Ale nádej umiera posledná. Takže verím, že sa vidíme o 2 týždne a prajem ešte všetkým pekný víkend a čo najteplejšiu jeseň. No a čaute.